Ja prześmiał. Nie. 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 Wygląda na styku. Nie widzisz, o! On do mnie kowal na styka. Takie to on może takie ja. Dał. Ludzie, dawajcie mu hejty. Jeho kanał je Marek od... Nie, ręce z randu. Oho! Go! 2-0! Ja tam nie skoczył. I stay knuckles. Na Robloxu sobie wołam, a już zgodła hacker. A hekuję. Teraz jak to Marek powie? Jeszcze nawet. Syna wideu. Da mnie nie uczyna pre dzieci. Alex.
mám TikTok. Ani ho nechcem a to je pre dievčata. Roblox je lepší a Instagram. Každý deň dostáva 10. Tak ja Čo? každý deň dostávam zberateľa. Nedostávam každý deň. Ale kam, ja za jeden deň, na jeden short som získal 300 dačo. A ja za 1020. Ty za jeden týždeň. Určite. Ľudia zhejtujte ho, sa volá Tobias Kovaľ. Tak oni Nerobi, najlepší youtuber. nerobi si mi srandu. Nekopol ty parchan blbý. Zase ty piču zase. A ty si fanboy. No veď toto. Ale však no, to si ty. Ty si fanboy. Fanboy. A nie. Vieš čo je fanboy? Hej, to je kvázi delenie. Hej, plasterka. Ľudia, to ten tu nás. Strka gej. Toto neplatilo, bolo na tebe. Dobre, ja nehrajem.